Tu nás neskuší vás všetkých privítať, rozhodcov, pretekárov, organizátorov, aj hostí. Na medzinárodných pretekoch turistickej zdatnosti tu nám nesluší. Je to miesto, kde prvýkrát sa konajú medzinárodné preteky, tak som zvedavý, či sa vám to bude páčiť. Verím, že napriek tomu, že sme ráno spláchli trať, bude všetko v poriadku, bude trať krásna, slnečná, suchá. A že všetci prídete späť a budete čistí, usmievaví. Tak, dúfam. Ja sa budem na vás veľmi tešiť. Prajem vám všetkým, aby sa vám tieto preteky podarili, aby ste dosiahli všetko, čo chcete dosiahnuť a aby zvíťazil ten najlepší z vás. Dobre? Ďakujem. Ďakujem, dávam slovo zastupcovi obce. Dobrý deň, ja vás tu v mene obce a Komisie pre šport, školstvo a kultúru vítam tu v Nesluši. Na začiatok sa vám chcem ospravedlniť, že to letné pekné počasie sme domíňali práve včera. Ja dúfam, že ten dážď vám pri tej prechádzke našou Neslušou nebude nejak veľmi vadiť. Ja som veľmi rád, že Občianske združenie Priatelia Tisúc tu dotiahli takéto. Toto tu naozaj ešte nebolo, aj keď tu bol už slovenský pohár, ale toto je niečo viac. Ako možno viete, ja to až tak dobre neviem, ja som tu nepretekal, vy to viete o čosi lepšie, že počas tej trate je pre vás pripravené kadečo, okrem toho, že je mokro, budete musieť tou traťou páliť čo najrýchlejšie, potom vám to v určitých bodoch bude musieť páliť, aby ste nejaký ten čas zlepšili a na záver, keď to bude páliť až moc, tak prejdete dvakrát potokom a potom dopálite až do konca. Áno, teda bol som od 5. na trati a bol ten dážď dosť intenzívny, takže nám tu trať dosť zvlhčilo a miestami teda bude to dosť náročné. K samotnej výkladu trate a k niektorým miestam a k tomu, ako budú nasledovať jednotlivé stanovištia. Štart tu nad štadiónom, myslím si, že tam pri vodárničke není ako problém zablúdiť, dostanete sa tam pre všetky tri kategórie. Začína trať takou lesnou cestou, lesným terénom. Prvé stanovište. Znova by som upozornil na ten exponovaný terén, na tie drevené klady, ktoré šmykajú. A na túto časť bude teda prechádzate takými dvoma stržiami. Ale sú tam pomôcky, len budete šmykať, no. Takže na to by som rád upozornil. Jedem. Ďalší súťažiaci odštartovala. Na štart sa pripraví Adam Červenka. Doveduj sa! Hľadaj si farbu! Môže raz písať na ten papier. Ktorá je vaša? Ale pozri, tá tiež dobre ide, pozeraj. Pozeraj, aké majú síly, to je úplne neskutočné. A keď sa šupne na tej drotiky, tak to akože má trestnú minútu, alebo čo? Po tých špagátoch. Chodí sa tak akože šupne. No tých sa to tak bokom posílajú, no to je dobrý štýl. Niektorí, ale teraz sú to už väčší, také skúsenejší. Nula bodov, 0 trestných, 1 Mali za staršiu to trať. Oni majú malú, len okolo 2 km. Myslím na to tlačenie.
je presne stanovené. Tak keď je sucho, to nie je také strašné. Sú presne stanovené rozmery. To aj Mírovi som nekontaktovala. Mali to mať? Ale veď vedia, že bude pršať. Magda nemá rozmarín, že je vinný. Každý raz si ťa každý raz Ku mne. Do druhej. Ku mne. Výborne. Tak sa má plán. 43,0 a 73,0. No ja akorát som sa tiež to vyskúšala, že aby som sa dokázala plažiť. Tak sa prežiješ a môžeš ísť. Nechaj len plavky. Nula, hej, všetko. Rýchlo. Nohy nepoužívaš. No, ale to tiež nebohli, to taký máš pri tej koncertióne, nie? Ja by som to dala strašne. Ja aj tak bieli sú viac. 166. Dobře. Poď, Poď, Sabino. poď, 44, dobrý. Dobre. Prvá 165, druhá 166, 1, 3, 36, 39. Poď, mami! Povieš! Poď! Chceš na lidem? Číslo. Však jo, byli tam aj problém s chyby. Co? Ne, to by to bylo zbytečné. Někde by se psal. A rostly, To bylo jak hadérka. Ďakujem si tu! Perfekt, Mirka. 3, 56, 42. Čo? 42. Super. Jurišovu máš kde? 170. Ty kusok! 3, 47, 55.
Začneme kategóriou najmladší žiaci, snad ešte ak na úvod som mohol povedať to, že podmienky boli veľmi náročné. Priamo, ako som povedal, neregulérne sme sa v niektorých prípadoch, ale priamo v času nerozvážame ani my, ani nikto iný. A takto vyšlo sa nevie skriptovali a urobiť kritiky, ale to možno niektoré športy dokázali, tak si to museli dostať nielen zo súpery, teda hlavnými, ale aj počasne. Ešte predo, než prejdeme k tomu, som odozval slovo hlavnému profesorovi Kajovi Kromovi. Ďakujem. Ja by som chcel ukážať na kategórie. Vraj najsilnejšia kategória. Bez porúk na autobusoch, automobiloch a snad sa stretneme o rok na pretekoch alebo na nejakých iných turistických podujatiach. Slovensko ostáva. Prajem ťažkú cestu. Ešte si sa Slováci! Tak, poďte dohromady. Ale poďte! Idem. Slováci, idem. Do náručí! Poďte, všichni závodníci dohromady. Zrazit se, zrazit více. Už se mi kladívko, já potřebuji ho usvětlit. Ďakujem vám veľmi pekne.